Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Igor Štol a som šachový veľmajster. Narodil som sa v Bratislave, v tomto meste som prežil aj väčšinu svojho života a vyhral som aj majstrovstvá Bratislavy šachu v roku 1982. Avšak táto séria videí nebude o mne, ale o mojich predchodcoch. Šachistoch, ktorí sa tiež svojho času stali bratislavskými šampiónmi, a medzinárodné tituly, ako aj ďalšie šachové úspechy, zaznamenali počas svojho života v hlavnom meste Slovenska. Všetkých troch som poznal osobne, ale už ani jeden z nich nie je medzi nami a pôjde tak o spomienku na významných bratislavských šachistov. Radi by sme poďakovali mestu Bratislava, vďaka podpore ktorého mohli tieto videá vzniknúť. Posledné video bude o šachistovi, ku ktorému som mal najbližšie a veľmi si ho vážim ako svojho prvého trénera, ktorý mi dal oveľa viac ako len základné poznatky o šachu. Oslovoval som ho tak, ako väčšina mladších bratislavských šachistov, pán majster, na znak úcty, ku ktorej nás nikto nemusel nútiť. Ján Ševc sa narodil 10. decembra 1924 v Prešove a mladosť prežil na východnom Slovensku. Spolu s rodičmi býval aj v Košiciach až do ich obsadenia Maďarskom v roku 1938. Titul majstra mu bol udelený až po skončení vojny za víťazstvo v Banskej Bystrici v roku 1944. Prvýkrát štartoval na majstrovstvách Československa v Bratislave v roku 1948, uviedol sa skromným 15. miestom. O rok neskôr sa do hlavného mesta Slovenska presťahoval a v roku 1949 sa aj stal majstrom Bratislavy. Po úmrtí otca nemohol dokončiť štúdium medicíny a musel nastúpiť do zamestnania, pričom umiestnenku dostal práve do Bratislavy. Ukázalo sa, že tento presun bol definitívny. Jeho šachová dráha bola odtedy spojená s klubom Slovan a v metropole na Dunaji si aj v roku 1952 založil s pani Irenou rodinu a narodili sa im dve deti. Svoje najlepšie hráčske obdobie zažil Ján Ševc v nasledujúcich rokoch, keď sa postupne prepracoval do československej špičky. V roku 1954 už delil na domácom šampionáte za účasti Filipa a Pachmana 3. až 5. miesto. Mal síce najväčšie pomocné hodnotenie, ale dopunkový trojzápas o bronzovú medailu mu vôbec nevyšiel a tú medailu nakoniec získal Max Vujtelky. Ševci to plne vynahradil na ďalších majstrovstvách republiky, ktoré sa hrali opäť v Prahe. Najúčšie odštartoval Pithart, ktorý viedol po 12 kolách bez prehry a so ziskom 9,5 boda. Navyše najvážnejších konkurentov mal už za sebou. Ševc zaostával v tej chvíli o 0,5 bodu a pred ním bol ešte aj Alster. Avšak úskalia finišu zvládol najlepšie a 4 body z posledných 5 partií ho vyniesli až na úplný vrchol turnajovej tabulky. Zlato mu zabezpečilo nomináciu do Národného družstva na majstrovstvá Európy družstiev 1957, ako aj na olympiády v rokoch 1956 a 1958. Ako jeden z dvoch náhradníkov však príliš veľa šanci nedostával. Vtedy sa olympiády hrávali ešte systémom predskupín a finále, celkovo 20 kôl, a na svojej poslednej olympiáde v Mníchove hral 6 iba 6 partií, najmenej z celého tímu. V družstve boli vtedy marodi, ktorých mohol a zrejme aj mal častejšie vystriedať. Viem, že pán majster to vnímal ako krivdu a bol veľmi principiálny človek a ešte v tom istom roku sa rozhodol svoju súťažnú kariéru ukončiť. To potvrdzuje aj megadatabáza. Neskôr hrával už len ligové partie za Slovan a aj to čoraz riedkavejšie. Šach však neodišiel uňho na vedľajšiu koľaj a začal sa intenzívne venovať výchove nastupujúcej generácie. Od roku 1964 trénoval šachistov Slovana, klub získal československý titul v sezóne 1969-70 a viacero medailí aj v nasledujúcich 10 ročiach. Ševc ako rešpektovaný odborník zastával aj celoštátne funkcie, niekoľko rokov bol predsedom trénerskej rady. Vychoval a sformoval mnohých talentovaných šachistov, jeho top zverencom bol však jednoznačne Luboš Vtáčnik. Pán majster sprevádzal Ľuba aj na jeho ceste k titulu európskeho juniorského šampióna v Groningene na prelome rokov 1976-77. Len tak pre historickú perspektívu, ja som práve v tom čase sa stal najmladším nositeľom druhej výkonnostnej triedy v Československu. Ján Ševc však rozšíril šachové obzory nejednej generácii bratislavskej omladiny.
Hoci na rozdiel od Ujtelkyho a Kozmu počas svojej kratšej hráčskej kariéry nedosiahol ani titul medzinárodného majstra, jeho zverenci pokorili aj veľmajstrovské méty. Ďalšími jeho titulovanými odchovancami a neskoršími slovenskými olympionikmi boli Robert Tibenský a naposledy Peťo Vavra, ktorého ešte v roku 1991 pripravoval na majstrovstva sveta mládeže. Jeho šachové rezume doplňa aj jeho publikačná činnosť. Autorsky sa podielal už na knihe Šachová terminológia v roku 1968 a v roku 1987 vyšla jeho moderná učebnica šachu. No, toľko strohé fakty, ale pokúšam sa oživiť aj toto rozprávanie svojimi osobnými spomienkami. Mal som na 10. rok, keď ma šach proste uchvátil, fascinoval a moji domáci partneri už môjmu elánu nestačili, nastala otázka, čo ďalej. Naša suseda, pani Slugeňová, ktorá bola svojho času aj ženskou majsterkou Bratislavy, doporučila rodičom tréningy v nedalekej klubovni Slovana. Niekedy koncom roku 1974 ma tam mama zaviedla, predstavila ma Jánovi Ševcovi a povedala, že som prelúskal z matlikovho šachistu začiatečníka. Pán majster trošku s takým údivom pozrel na malého chlapca, lebo všetci posluchači boli starší odo mňa najmenej o 4-5 rokov. Na demonstračnej šachovnici urobil ťahy E4, E5, jazdec F3, F5 a opýtal sa ma, vieš, aké je to otvorenie? Odpovedal som správne a na pekných pár rokov som mal na pondelok večer šachový program. Iste som poriadne prevetral trénerovú trpezlivosť všetečnými otázkami, neposednosťou či vykrikovaním riešení úloh, ktoré nám dával. Videl však vo mne prísľub a už na jar v roku 1975 som s družstvom Bratislavy cestoval na svoje prvé medzinárodné podujatie do Halle v východnom Nemecku. Ptáčnik na prvej šachovnici vtedy spravil 3,5 bodu zo 4 a ja na posledné som všetky 4 partie prehral. Pán majster mi nič nevyčítal, vysvetlil mi, kde som robil chyby a povzbudil ma. Hoci sa mi nevenoval individuálne, jeho tréningy mi dali výborný základ a šiel som šachovo nahor. Po víťazstve na majstrovstvách Československa dorastencov v roku 1981 som si vybojoval účasť na majstrovstvách Európy juniorov. Avšak šanca, že by so mnou na turnaj išiel aj Jan Ševc, bola vtedy veľmi malá. Čajtarizácia, čo bola teda šachová obdoba tej normalizácie po 68. už pokročila natoľko, že na všetky juniorské podujatia až do roku 1984 som cestoval sám. V tom čase som už trénoval aj s Ľubošom Vtáčnikom a môj kontakt s pánom majstrom sa obmedzil na občasné stretnutia v klube. Roky ubiehali a veľmi príjemne ma prekvapilo, keď mi v auguste 2003 prišiel zagratulovať na svadbu. Jeho spriamená postava sa dobre vníma na fotkách, na ktorých prevyšoval prevažnú väčšinu ostatných hostí. Avšak osud tomu chcel, že vtedy sme sa videli naposledy. Dnes som už starší ako pán majster, keď sme sa po prvý raz stretli. Ani ja už príliš nehrávam a skôr sa venujem trénovaniu. Teraz máme oveľa širšie možnosti ako kedysi. Online tréningy, videokomentáre na nete, kontrola analýz motormi, pomoc koncovkových table bases a tak ďalej. Nespočetne viac je tých možností. Avšak základná štruktúra mojich individuálnych tréningov či prednášok aj pre väčšie skupiny šachistov sa veľmi často podobá práve na tie dávne pondelkové večery pod vedením Jana Ševca. Demonstrujem poslucháčom spravidla celé partie na určitú tému, komentujem a vysvetľujem rozhodnutia veľmajstrov, nechávam ich aj riešiť taktické či koncovkové pozície. Snažím sa na šachovnici, ale aj v tréningoch o harmóniu a o čo najväčšiu univerzálnosť. Myslím, že Ľubo Vtáčnik a ja sa aspoň podvedome usilujeme nadviazať na Ševcov odkaz. A Jan Ševc tak nepriamo vychoval oveľa viac ako len dvoch veľmajstrov. Pán majster však svojich zverencov učil nielen šachovej múdrosti. Hoci svoje emócie navonok prejavoval len zriedka, bol vždy vzácne čestným a korektným človekom. Inými slovami, gentlemanom zo starej školy.